Patricia je športovkyňa, vo voľnom čase zbiera obaly od žuvačiek. Indícia je? Vždy sa musím trafiť. No, škrečka do mačky. Myšku do pitona a tak. Spôsobím vám husiu kožu. To ja presne poznám, čo to je. Aha, tak je to. To nie je husia koža. Každý má husiu kožu inde. Nebolo veľa dupotu? Veľa dupotu bolo. Hudobná skupina Sami chlapi. Prešov. Tam je tak veľa kapiel, joj. Yeah, ja si viem, kto to je. No povedz, zaujíma ma to, lebo netušíš. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.